Požiar zničil niekoľko budov v centre Banskej Štiavnice. Po hrade Krásna Hôrka tak plameňom padli za obeť ďalšie kultúrne pamiatky. O príčinách požiaru sa zatiaľ dá len špekulovať. Musia ich vypátrať odborníci. V dnešnej téme dňa sa zameriame na ďalšie otázky, ktoré požiar vyvolal. Prečo neboli niektoré budovy poistené? Boli v historických budovách dostatočné protipožiarne opatrenia? Odpovie primátorka Banskej Štiavnice Nadežda Babiaková, prezident hasičského a záchranného zboru Pavol Mikulášek a generálny riaditeľ pamiatkového úradu Pavol Išvolt. Spôsob, akým sa vláda rozhodla darovať naše stíhačky MiG Ukrajine, vyvoláva rozpaky a polemiky. Nie, že by Ukrajine nebolo potrebné pomáhať, ale môže sa to diať len v ústavných rámcoch. Obišla vláda svojim rozhodnutím Ústavu Slovenskej republiky a Národnú radu. Má vláda na takéto rozhodnutie dostatočný mandát? Odpovie Vincent Bujňák. Vítajte pri sledovaní témy dňa na Teatri. Banská Štiavnica sa spametáva z ničivého požiaru, ktorý v sobotu zachvátil historické centrum. Žiadnu z budov nebude treba zbúrať. Najväčšie škody požiar napáchal na budove Banického múzea. Tá však nebola poistená. Vo vzduchu tak visí otázka, kto je za to zodpovedný. Minister Jan Budaj tvrdí, že jeho rezort nemohol budovu poistiť. Horúci zemiak si medzi sebou prehadzujú rezorty kultúry a životného prostredia. Primátorka Banskej Štiavnice verí, že mesto nečaká osud Krásnej Hôrky. Oprava tohto hradu po požiari totiž nie je dokončená ani po 12 rokoch. Najväčšie škody požiar narobil v Banickom múzeu, ktoré spravuje viac ako 360 archívnych fondov. Mnohé z nich sú na zozname UNESCO. Najcennejšie pamiatky sú mapy z roku 1524. Napriek tomu budova múzea nebola poistená. Ministerstvo životného prostredia zodpovednosť odmieta. Ministerstvo nie je vlastníkom budovy, to je štátna budova v rezorte životného prostredia. Sú príspevkové organizácie priamo správcami štátnych budov. Čiže ministerstvo životného prostredia poisťovať nemohlo. Na rozdiel napríklad od ministerstva kultúry, ktoré má vo vlastníctve národné pamiatky. Ministerstvo kultúry nevidí dôvod na prenos zodpovednosti za nepoistenie budovy Banského múzea na svoje plecia. Požiarom zasiahnutá budova Slovenského Banského múzea je národnou kultúrnou pamiatkou a majetkom Slovenskej republiky v správe uvedeného múzea. Za poistenie nehnuteľnosti je zodpovedný správca majetku štátu alebo rezort, v tomto prípade Ministerstvo životného prostredia. Primátorka Banskej Štiavnice je optimistická a pevne verí, že obnova bude úspešná. Verí, že jej mesto nečaká osud Krásnej Hôrky. Kontaktovalo ma veľmi, veľmi veľa ľudí, aj primátorov, aj starostov, aj z iných štátov, že sú ochotní teda prispieť Banskej Štiavnici. Rýchlu pomoc dostala poškodená základná umelecká škola. Ministerstvo životného prostredia poskytlo mestu svoju budovu, do ktorej už začali sťahovať hudobné nástroje a ďalšie veci potrebné na vyučovanie. Pani riaditeľka, nech sa vám tam dobre učí. A zároveň samozrejme vám prajem, aby to netrvalo príliš dlho. Mali ste peknú školu a aby ste sa tam rýchle mohli vrátiť. Šéf pamiatkového úradu podľa veľmi hrubých odhadov nevylučuje náklady na rekonštrukciu rádovo až v desiatkách miliónov eur. Rasťo Dubovský, Teatri. Dámy a páni, som veľmi rád, že v dnešnej téme dňa môžem privítať tu v štúdiu prezidenta hasičského a záchranného zboru Pavla Mikulášeka. Vítajte u nás, dobrý večer. Ďakujem, dobrý večer. No a online sme v spojení s primátorkou Banskej Štiavnice pani Nadeždou Babiakovou. Dobrý večer do Banskej Štiavnice. Dobrý večer a takisto sme v spojení aj s generálnym riaditeľom pamiatkového úradu Pavlom Išvoltom. Dobrý večer. Dobrý večer. Dáma a páni, ak dovolíte, nie všetci mali cez víkend možnosť sledovať naše spravodajstvo. Poďme si najprv zrekapitulovať sled udalostí. Pani primátorka, kedy a kde bol požiar nahlásený, spozorovaný? Tak požiar bol spozorovaný v sobotu ráno pri 9 hodinou. Bol ohlásený osobou obyvateľkou mesta. A následne sa pristúpilo k tomu, že z centrály boli vyslané záchranné zložky hasičského a záchranného zboru Slovenskej republiky.
To už je vaša parketa, pán prezident. Ako si vysvetľujete taký rýchly zásah, respektíve teda to, že pri tak rozsiahlom požiari sa nikto nezranil? Vy ste už našli vyprázdnené budovy? Naša jednotka vlastne miestna, ktorá sídli na hasičskej stanici Banskej Štiavnice, obdržala výzvu na výjazd. To znamená, bol vyhlásený poplach o 9.35 a do 5 minút bola na mieste. 9.40 sa hlásila z miesta cez rádiostanicu. Samozrejme, časť tých budov bola vyprázdnená od osôb a prebiehala evakuácia materiálu. Naša jednotka sa vlastne zapojila na mieste do hasenia a s ohľadom na predpokladaný rozsah požiaru povolávala ďalšie sily a prostriedky v rámci najprv medziokresnej a potom aj širšej pomoci. Keď ste prišli na miesto, horela jedna budova? Podľa mojich informácií zo začiatku požiaru išlo o požiar v objekte domu Maríny, ktorý sa následne rozšíril vlastne na susednú budovu pizzerie a obytné domy. Pani primátorka, ako si vysvetľujete vy, že sa pri požiari, chvala Bohu, nikto nezranil? Tak keď som videla tú hrôzu, ktorá teda sa v Banskej Štiavnici stala, tak na záver som si povedala, som šťastná, že naozaj nedošlo k škodám na ľudských životoch, nedaj Bože, zranenia väčšieho charakteru. Nezranil sa nikto. Tá koordinácia s hasičským zborom, nakoniec prišli dobrovoľníci a armáda, naozaj prebiehala veľmi dobre. Zapili sme aj políciu, takže myslím si, že tá koordinácia z hľadiska ochrany života ľudí bola dobrá. Ďakujem pekne. Pani primátorka, bude skvelé, keď zostanete takto sedieť, aby sme vás aj videli. Dobre? Ďakujem veľmi pekne. Konečne na vašej tvári vidíme úsmev. Viem, že prežívate veľmi ťažké obdobie. Držte sa. Ešte vám dám samozrejme ďalšie otázky. Koľko hasičov sa nakoniec, pán prezident, podielalo na likvidácii požiaru? S ohľadom na dlhotrvajúci požiar sme samozrejme nastavili striedanie príslušníkov a samozrejme členov dobrovoľných hasičských zborov. Celkovo sme mali nasadených vyše 50 príslušníkov hasičského záchranného zboru a viac ako 50 príslušníkov dobrovoľných hasičských zborov okolitých obcí, celkovo s 29 kusmi techniku. Techniky. Ďalej nám vypomáhali príslušníci ozbrojených síl Slovenskej republiky, vojenská hasičská jednotka s jednou cisternovou automobilovou striekačkou a boli pripravení aj vojaci, ktorí mali v prípade potreby pomáhať s evakuáciou materiálu z ohrozených objektov a takisto Slovenský Červený kríž. Všetci dobre poznáme Banskú Štiavnicu, tam sú tie uličky dosť úzke, prístup pomerne komplikovaný. 26 kusov techniky, ako sa tam vôbec dostalo? Jedna z tých okolností a parametrov, ktoré ovplyvnili rozšírenie toho požiaru, bolo aj to, že na mieste neboli konštantné alebo nami očakávané alebo bežne projektované prístupové komunikácie a nástupné plochy, nakoľko sa jedná o centrum historického mesta. A preto bola časť techniky umiestnená na námestí a časť techniky musela vlastne napríklad pri doprave vody prichádzať a odchádzať prilahlými komunikáciami. Ale máte pravdu, z druhej strany námestia vlastne neboli žiadne komunikácie pre vozidlá, boli tam len chodníky pre peších. To znamená, že tam boli treba natiahnuť hadicové vedenia a hasiť bez pomoci techniky z veľkej vzdialenosti. A vodu ste brali odkiaľ? Fungoval nejaký systém, ktorý má byť hydrantov a tak ďalej? Samozrejme, pre takéto prípady si nastavujeme dodávku vody nielen z našich cisterien, ale aj z lokálnych hydrantových zdrojov. Toto fungovalo, ale s ohľadom na potrebu veľkého množstva hasebnej látky sme okrem kyvadlovej dopravy vody cisternami urobili aj ďalkovú dopravu vody hadicami. Je to z tzv. Vodárenskej nádrže vzdialenej zhruba 900 metrov od miesta požiaru. Tu sme nakoniec nepotrebovali s ohľadom na to, že sme ten požiar lokalizovali vo večerných hodinách využiť, ale mali sme ju pripravenú pre dohášacej práce na ďalší deň. Dobrý večer želám aj generálnemu riaditeľovi pamiatkového úradu, pán Ižvold. Počujeme sa, vidíme sa. Áno, počujeme sa. Aké zbierky, predmety, umelecké diela či historické dokumenty boli požiarom zničené? Tak zo začiatku to vyzeralo, že je ohrozené aj Slovenské dánske múzeum, tzv. Fricov dom v tej spodnej rohovej nárožnej časti.
A tam sú teda veľmi vzácne zbierky banskej vlastne dokumentácie. Vlastne je to archív. A našťastie tam len čiastočne strecha teda bola dotknutá a podarilo sa evakuovať aj do iného krídla, teda tohto domu. Tieto dokumenty, mapy a plány. Potom, čo sa týka nejakých ďalších strát, tak veľmi hodnotný bol barokový krov na základnej umeleckej škole, ktorý bol nedávno opravený aj so šindlovou strechou. V ďalšom objekte Bergerichtu, tak tam bola vlastne tá mineralogická zbierka. Tam došlo ku stratám aj poškodeniam objektov tých minerálov a boli zničené aj hodnotné stropy. No, v tzv. Banke lásky, teda ten objekt Maríny, Pišlovský dom, tak tam boli rovnako hodnotné, vlastne zdobené, malované renesančno-barokové stropy. Tak toto je asi všetko, čo sa týka nejakého toho vnútorného zariadenia. Mali sme obavy aj z zbierok galérie Jozefa Kolára. Našťastie, vďaka teda pani riaditeľke a pomoci dobrovoľníkov sa podarilo celú zbierku evakuovať a nakoniec teda ani sa požiar nerozšíril do tejto budovy. Na to som sa chcel opýtať, pretože réžia nám vynikajúco zaradila zábery, ktoré znázorňujú práve ako ľudia bezprostredne a v podstate nezištne pomáhali, vynášali jednotlivé diela. Čo sa teda podarilo zachrániť bezprostredne po vypuknutí požiaru takou aktivitou občanov mesta, ako sme práve videli a ako vidíme na našich obrázkoch? Boli to spomínané vlastne zbierkové predmety z galérie Jozefa Kolára, čiže to boli aj sochy, aj obrazy, aj veľkorozmerné, mnohé z nich a dočasne sa teda umiestnili na starom zámku v Banskej Štiavnici. Uh-huh. Bolo ešte ohrozené nejaké ďalšie kultúrne dedičstvo, nejaké ďalšie vážnejšie diela? Počul som výrok jedného z pracovníkov, že mu horelo doslova za stenou, keď odpratával nejaké vzácnejšie artefakty. Určite áno, pretože ten vedľajší objekt toho Bergerichtu horel a to teplo to muselo byť cítiť, vlastne, že čo sa tam deje, takže muselo to byť veľmi dramatické tie okolnosti. Teda. Uh-huh. Pán prezident, ako sme videli, počuli, koniec koncov aj na tých ilustračných záberoch, tie budovy boli plné historických umeleckých artefaktov. Prispôsobili ste tomu aj spôsob hasenia? Už ste spomínali, že ste používali vodu. Áno, v podstate my sme sa snažili podľa možnosti odľahčiť tým budovám od vznikajúceho tepla, aby sme zabránili deštrukcii. To znamená, že najmä na tom geologickom múzeu sme otvárali strechu, uvoľňovali sme vlastne tú záťaž teplom zo strešnej konštrukcie. A podľa možnosti sme používali menšie množstva vody. Zamerali sme nasadenie tých síl prostriedkov len priamo do priestorov strechy, a aby sme zabránili jej deštrukcii a vôbec zmene stability objektu, čo sa nám do určitej miery podarilo a samozrejme aj na ochladzovanie okolitých budov, čo sa podarilo, ten požiar sa nakoniec nepreniesol toho na ten objekt, na ten susedný, na to múzeum, kde sme sa obávali, že by sa to mohlo stať. A samozrejme, to isté sme robili aj v zadnej časti za námestím, kde boli obytné domy, kde boli od seba oddelené takým kvázi prírodným prostredím, kríkmi a stromami a tam sa nám to tiež podarilo zastaviť. V podstate veľký problém bol to, že tie konštrukcie stropov, krovov a samozrejme aj tá šindlová konštrukcia tej základnej umeleckej školy vydávali veľké množstvo tepla, ktoré bolo treba odoberať práve vodou, aby nedošlo k deštrukcii väčšej časti objektov, ako sme to videli. Takže nevideli sme tam len dým, ale videli sme tam prirodzene aj paru zrejme, ktorá sa takýmto spôsobom vytvárala. Opravte ma, ak sa mýlim, ale ja som tam nevidel hasičský vrtuľník. Použili, nepoužili ste ho a nie prečo? V podstate mali sme po dohode so zbrojenými silami pripravený na zásah vrtuľník v prípade, že by došlo alebo nepodarilo by sa zastaviť šírenie požiaru práve v
v tom priestore tej individuálnej zástavby domovej, práve preto, aby nedošlo k prenosu do prírodného prostredia, pokiaľ by sme ten vrtuľník použili priamo na objekty. Tak treba si uvedomiť, že tá kinetická sila vody z toho bambivaku 1500 alebo až do 3000 litrov vody by nám naozaj mohla spôsobiť deštrukciu časti toho objektu a urobili by sme viac problémov ako osohu. To hasenie z vrtuľníka je fajn, ale na trošku iný typ požiarov, ako sme videli tu. Leteckú techniku v inom ponímaní sme predsa len použili. Použili sme vlastne náš dron na to, aby sme si monitorovali zo vzduchu počas celého zásahu tepelné polia a adresne zamerali náš zásah, či už znútra objektov, alebo aj zvonku, na ten priestor pod tou strešnou konštrukciou, kde bolo maximálne šírenie požiaru a najväčšie teplo. To znamená, dron je vybavený termovíziou? Áno. To je určite dobrá pomôcka na to, aby ste vedeli rýchlo zasahovať. Plus zrejme pri tých vrtuľníkoch tam zohrával asi aj faktor možný vzdušný prúd, ktorý sa takto vytvára. Pamätám si, keď sa hasila katedrála Notre Dame, tam takisto nepoužívali vrtuľníky, lebo sa obávali, že práve ten vír vzduchu by ešte viac rozšíril ten požiar. To je ďalšia vec. Samozrejme, z tohoto istého dôvodu sme vrtuľník napríklad nepoužili ani pri požiari Hradu Krásna Hôrka. Po dohode so zbrojenými silami sme vrtuľník mali po dobu zásahu stále v pohotovosti s predpokladom vzletu do 20 minút. Pani primátorka, ešte raz dobrý večer. Počuli a videli sme obetavosť Štiavničanov a naozaj majú veľký rešpekt a milujú svoje mesto. Videli sme to na tej záchrannej akcii, keď vynášali rôzne vzácne diela von z múzea tak, aby predišli ich zničeniu. Koľko občanov sa zúčastnilo na tejto záchrannej akcii? Dobre, opýtam sa na ten motív, ktorý je samozrejme jasný, ale predsa len, čo hovoria oni sami, prečo to robili? Tak o nás je známe Štiavničanov, že milujeme svoje mesto. A keď aj na námestí pani riaditeľka múzea a zamestnanci Slovenského banského múzea sa rozhodlo, že ideme teda evakuovať tieto vzácne zbierky, lebo sme sa báli, že tento požiar sa rozšíri, bolo pomerne veterno a naozaj komu to mohlo dojsť, tak preventívne sa rozhodlo, že áno. A ako sme išli po námestí a hovorili ľuďom, poďte pomáhať, tak tí ľudia bez slova nastúpili a pomáhali. Štiavničania normálne chodili, prišli, to boli z rôznych častí mesta, keďže ja ľudí poznám a dokonca som tam zachytila neštiavničanov. Jedni vynášali tieto vzácne zbierky, auta, takže druhí zase pomáhali odnášať knihy z objektu Bergeri, ktorý teda bol zasiahnutý. Naozaj aj touto cestou, ja by som sa všetkým týmto ľuďom chcela poďakovať, lebo bez akýchkoľvek nárokov a bez akéhokoľvek prosenia nastúpili k tomu, čo bolo treba pre vo verejnom záujme pre záchranu týchto jedinečností robiť. No a samozrejme sme všetci šťastní, určite aj obyvateľia, že nakoniec ten požiar sa podarilo zastaviť pri galérii Kolára. No, klobúk dole naozaj pred Štiavničanmi a touto ich spontánnou reakciou, ktorá zachránila pravdepodobne veľké hodnoty, ale predsa len, opravte pán, pani primátorka, ak sa mýlim, je vás okolo 9500 občanov mesta. Bude mať mesto dostatok prostriedkov na sanáciu týchto škôd, na to, aby aspoň teda dostali, povedzme, tie budovy pod strechu, tak aby nechátrali? Tak určite mesto dostatok finančných prostriedkov nebude mať. A práve preto ja som sa obrátila aj na vládu Slovenskej republiky. Obrátili sme sa aj na Európsku úniu a UNESCO s tým, že keď si vezmeme z tých objektov, jeden je mestský, dva objekty sú štátne, tretí čiastočne teda, kde galéria Kolára ako chladili, tak samozrejme vlhko sa tam dostala. Štyri objekty ďalšie sú v súkromnom vlastníctve. Z toho, keď si vezmeme, tak sedem objektov je vlastne národné kultúrne pamiatky, k
ktoré sú na zozname svetového dedičstva UNESCO. Preto práve aj moja požiadavka smerovala k vláde, lebo finančne ani mesto, ani tieto inštitúcie bez toho, že by sa vyčlenili finančné prostriedky osobitné pri takejto príležitosti v štátnom rozpočte, by sme nedokázali dostať tieto objekty pod strechu, čo je v tejto chvíli najnevyhnutnejšie. Dnes teda sa ukončili všetky statické posudky. Zajtra ich budeme mať na stole v spolupráci s Pamiatkovým úradom Slovenskej republiky, kde prišla pani riaditeľka z Banskej Bystrice. Dajú k tomu stanoviska. Náš stavebný úrad vydá nariadenie nevyhnutných stavebných úprav v záujme ochrany týchto pamiatkových hodnot a aj ochrany života ľudí, s tým, že začnú sa nevyhnutné práce. Ja predpokladám naozaj, že to sa bude pohybovať v desiatkách miliónov eur, následná rekonštrukcia, pretože budú sa musieť urobiť projekty, budú sa musieť urobiť reštaurátori, nastúpiť do práce, všetky nevyhnutné úpravy, ktoré učí stavebný úrad, aby sa to následne teda dalo do pôvodného stavu. Môžem sa ešte opýtať, myslím, že ste to okrajovo spomínali na poistenie, ktoré z tých budov boli poistené a ktoré nie? No my ako mesto, naša budova je vlastne tá budova, kde bola základná umelecká škola. Túto budovu mesto má poistenú. Dnes my sme už aj vyzvali poisťovňu. Poisťovňa objekt prezrela, takže to je budova, ktorá je naša. Ďalšie súkromné objekty, o ktoré som sa zaujímala, teda u všetkých, so všetkými majiteľmi sme hovorili, tak tieto súkromné objekty, ako je objekt, kde bola pizzeria, objekt Banky Lásky, tieto objekty sú poistené. Takže čo sa týka Slovenského banského múzea, objektov Bergerichtu a prípadne galérie, ale tak v galérii ten požiar nebol, sú tam škody viažúce sa samozrejme z titulu hasenia a takisto štátny ústredný banský archív, tam sa neviem vyjadriť. Bola som s pánom ministrom, prezreli sme objekt, tam vlastne a vďaka naozaj dobrej koordinácii riaditeľa s pracovníkmi sa podarilo preniesť tieto unikátne banské mapy a vzácne písomnosti, ktoré sú tiež vlastne zapísané na UNESCO, v tzv. Pamäti sveta a rôzne plány Tajchov, naozaj vzácnosti, tieto my preniesli do opačného krídla, takže sú tam zavrhnutá tá časť, kde chladili múr, aby sa nedostal požiar ďalej, takže tieto objekty, ktoré sú Slovenského banského múzea, tak ako ste aj spomínali v reportáži, sú vlastne objekty štátu v správe jedny Slovenského banského múzea a druhé štátneho ústredného banského archívu. Ďakujem pekne. A tie teda predpokladám, konkrétne táto budova poistená nebola. My sme to spomínali v našej predchádzajúcej reportáži. Pán generálny riaditeľ, pri viacerých budovách ide o národné kultúrne pamiatky. Považujete za chybu, že teda niektoré neboli poistené? Mala by to byť povinnosť poistiť takúto pamiatku od toho, kto ju má v správe? Zákon, pamiatkový zákon teda explicitne nehovorí o tom, že by mali byť pamiatky poistené. Hovorí samozrejme o zodpovednosti vlastníka, o základnej ochrane pamiatky, o to, že o pamiatky sa musíme starať a musíme robiť aj preventívne opatrenia. Keď sa bavíme o poistke, tak bavíme sa vlastne aj o nejakej tej o financiách, ktoré vlastne majiteľ dostane potom na nejakú rekonštrukciu, ale to už ako samotný originál pamiatky nevráti, tak si myslím, že je predovšetkým dôležité robiť tie preventívne protipožiarne opatrenie, aby sme vlastne uchránili tie pamiatky v origináli. Čo sa týka, ako už možno tiež bolo spomenuté,
objektov, pamiatkových objektov, ktoré sú v správe ministerstva kultúry a jeho organizácií, tak tieto sú centrálne poistené. To sa týka teda aj národných kultúrnych pamiatok v správe pamiatkového úradu. A celkovo, ak by sme do toho zahrnuli napríklad aj zbierky, ako je to, ako sme na tom s poistením tohto nášho kultúrneho dedičstva? Myslím teraz celkovo na Slovensku. Priznám sa, že nemám úplne prehľad o tom, že ktoré zbierky sú a ktoré nie sú poistené, pretože tých zriadovateľov a vlastníkov zbierok teraz sú veľmi rôzneho typu, od štátu, samosprávy až po súkromníkov, takže neviem akože dať nejaký taký štatistický prehľad. Mali sme možnosť vypočuť si dnes v iných médiách aj názor pána Labudu, to bol dlhoročný riaditeľ Banického múzea. Ten tvrdí, že nepoistenie týchto zbierok je v podstate podľa neho zločinom. Uvidíme, ako sa situácia vyvinie, či niekto bude braný na zodpovednosť aj z tohto hľadiska. Pán prezident, ako vy vnímate protipožiarne zabezpečenie historických budov v Banskej Štiavnici? Pán generálny riaditeľ pred malou chvíľou spomínal, že z jeho pohľadu, už nech je poistka akákoľvek, ideálne sú protipožiarne opatrenia, aktívne protipožiarne opatrenia a samozrejme pravidelné kontroly. Pochopiteľne. Hasičský záchranný zbor v rokoch 2013 až 2017 vykonal audit vybraných kultúrnych pamiatok. Vtedy sme auditovali z hľadiska požiarnej bezpečnosti vyše 15 000 kultúrnych pamiatok v rámci Slovenska a toto sa dialo aj v Banskej Štiavnici. Samozrejme, pri tých auditoch bolo zistené, že konkrétne v Banskej Štiavnici nie sú zabezpečené tieto kultúrne pamiatky, ktoré sme vtedy kontrolovali iným spôsobom ako bežným. Ručné hasiace prístroje, hydrantové rozvody a tak ďalej. To znamená, že nie sú tam inštalované napríklad stabilné hasiace zariadenia alebo nie sú tam inštalované zariadenia na detekciu vzniku požiaru, elektrická požiarna signalizácia, ktorá má práve za úlohu, okrem rýchlej detekcie, následne aj v spolupráci so stabilným hasičským zariadením ten požiar likvidovať v zárodku. Samozrejme, ďalší problém, keďže sa jedná o historické budovy, je to, že nie sú členené a zabezpečené z hľadiska požiarnej bezpečnosti na tzv. Požiarné úseky, aby sa ten požiar rýchlo nerozšíril a nie sú opatrené vo všetkých prípadoch požiarnými úzavermi alebo deliacimi konštrukciami. Takže ja predpokladám, že v tomto prípade dojde k znova pri rekonštrukcii prehodnoteniu spôsobu zabezpečenia a nastaveniu štandardu, ktorý je na úrovni dnešnej doby. Pán generálny riaditeľ, toto je aj téma na pamiatkárov. Ako sa pamiatkári pozerajú na protipožiarne opatrenia? Čo má prednosť? Ochrana pamiatok v pôvodnom stave alebo protipožiarne opatrenia, ktoré sem tam teda môžu zasiahnuť či už do klemby alebo do podlahy alebo prípadne do fasády, ak je potrebné nejakým spôsobom doviesť do budovy vodu? Tak ono je to v zásade tak, že pamiatky, ktoré pri ktorých sa nedejú nejaké nové stavebné zásahy, tak nepodliehajú takej prísnej kontrole, než pamiatky, v ktorých sa plánujú stavebné práce, pretože tam je potrebné teda predkladať tú požiarnú dokumentáciu, teda požiarnej ochrany, ktorá je následne schváľovaná, takže tam sú tie opatrenia prísnejšie. Z našej praxe vyplýva asi to, že je to trošičku posudzované individuálne, čo je aj dobré, malo by to byť samozrejme posudzované individuálne s hľadom na možnosti toho objektu. Ako pri niektorých objektoch je to pomerne jednoduché, ale sú objekty predovšetkým vysokých veží a vzdialených budov od nejakých zdrojov vody, ako sú hrady a so sťaženým prístupom požiarnej techniky. Takže tam sú tie opatrenia náročnejšie. No a vždy je to robené súčtovo, to znamená, koľko tých rizík sa pri tej pamiatke stretne naraz, čo sa týka spálnosti strechy a tých spomínaných požiarných úsekov a podobne. No. Myslím si, že asi najväčší problém teda býva s tými požiarnými uzávermi a s tými požiarnými úsekmi, pretože to je tie stavby tak neboli projektované, takže je to potrebné urobiť na silu a je to teda ťažšie.
Myslím si, že tá škála tých protipožiarných opatrení je veľmi veľká, od takých, ktoré rešpektujú tú pamiatku, až potom po tie, povedzme, tvrdšie stavebné zásahy, takže ju treba používať aj možno kreatívne vzhľadom ku každej individuálnej pamiatke, tak aby teda vyzneli aj tie hodnoty tej pamiatky a zároveň bola tá pamiatka bezpečná. Pán prezident pred malou chvíľou ale hovoril o napríklad elektronických čidlách, ktoré by zaznamenávali prítomnosť dymu alebo požiaru v nejakej zvýšenej teploty, plus teda prípadne samohasiacich systémov. Mal som možnosť nedávno vidieť samohasiaci systém, ktorý už nevyplýval z nejakých stropných zariadení a vážnejších trúbkových systémov, ale napríklad z podlahového kúrenia. Povolili by ste v pamiatkovo chránených budovách aj napríklad takéto samohasiace zariadenia, prípadne podlahové kúrenie, ktoré by donieslo vodu priamo do budovy a nebolo by potrebné teda pri hasení potom používať či už hasiace prístroje alebo niečo podobné? Veľmi rizikové z tohto pohľadu sú napríklad stavby drevených kostolov, ktoré sú často vzdialené od nejakých centier a ťažko dostupné, respektíve sú teda ďaleko pre nejaký požiarny zásah. A napríklad v Norsku, teda ja som sa stretol, že som videl inštaláciu tých samohasiacich systémov, ktoré sú vlastne využívajú tie podkrovia, že tam sú tie rozvody spravené, vyzerá to ako vodovod s tými sprinklerovými hlavicami. A samozrejme, že nie je to, nebavíme sa vždy o vode, že tie hasiace zmesi sú rôzne. Sú to veľmi drahé riešenia, je možné využiť na to aj fondové prostriedky a takéto projekty boli realizované teda v Poľsku napríklad aj v Českej republike. Myslím si, že na tých najvýznamnejších pamiatkách by tieto samohasiace systémy mali byť. A ešte vlastne spomínam aj tie autonómne hasiace systémy práve na elektrických rozvodových skriniach a elektrických zariadeniach, ktoré môžu byť lacnejšie, pretože sú teda lokálne zamerané a veľmi veľké množstvo požiarov je práve spôsobených poruchami vlastne týchto elektrických zariadení alebo starými elektrickými inštaláciami. Takže takéto zariadenia by vám ako pamiatkárom nevadili, ak by boli inštalované aj v historických budovách? Ak by boli inštalované citlivo, tak nie. Závisí samozrejme od situácie, ťažko myslieť na všetky možné situácie teraz naraz. Samozrejme aj tie čidlá si myslím, že sú mimoriadne potrebné a sú teda rôzneho druhu, či už citlivé na teplo, na dym a podobne. No, žiaľ, aj takáto katastrofa, dá sa povedať, prináša možnosť smerom do budúcnosti urobiť to lepšie. To znamená, ak vám prídu na stôl projekty, ktoré budú obsahovať rekonštrukciu budov, ktoré boli zničené v Banskej Štiavnici, vrátane takýchto zariadení a tak ďalej, tak ich budete posudzovať aj vzhľadom teda na to, čo sa stalo, aj vzhľadom na tú udalosť, ktorú sme mali možnosť vidieť počas víkendu? Tak tie vlastne požiare pri pamiatkách boli veľmi časté aj v minulosti a dejú sa teda aj v iných civilizovaných krajinách, aj teda v Európskej únii, u našich susedných krajinách. Čiže úplne sa im samozrejme vyhnúť nedá, ale treba spraviť všetko preto, aby sme to dokázali. No. A samozrejme, že budeme venovať zvýšenú pozornosť aj protipožiarnej ochrane. A ako som už spomenul, že tých možností je veľa, takže budeme sa snažiť a budeme dúfať, že teda aj projektanti budú vyberať také, ktoré sú k pamiatke citlivé a zároveň zabezpečia tú bezpečnosť. Počuli ste, aké opatrenia mali pripravené hasiči pre prípad, že by sa naozaj bol požiar šíril ďalej. Tam bol pripravený bambivák a ten naozaj vytvára obrovský tlak vody. Tá už si potom nevyberá, či ide o kultúrnu pamiatku, obraz, sochu alebo niečo podobné. Takže asi by nebolo dobré, ak by sme niekedy v budúcnosti museli pristúpiť aj k takémuto spôsobu hasenia. Pán generálny riaditeľ, rovnako aj vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste si našli čas pre našich divákov. Budem rád, ak sa stretneme v téme dňa pri nejakých príjemnejších udalostiach. Príjemný večer. Ďakujeme, príjemný večer. Pani primátorka, ak dovolíte, vy ste spomínali v niektorom z našich predchádzajúcich rozhovorov, že máte svoju jasnú predstavu, ako postupovať pri obnove budov. Poviete nám to teraz tak, aby to nedopadlo ako s Krásnou hôrkou. Čakáme už dlhé roky, kým bude znovu zrekonštruovaná.
Tak toto by som si práve neželala, aby sa udialo v Banskej Štiavnici. Ako je to s krásnou horkou. Stala sa vec, ktorá je možno aj poučením pre, tak ako ste to aj vypovedali aj pána generálnemu riaditeľovi, veď sú veci, stanú sa veci. Je to pre nás strašne bolestivé. Ja jasnú svoju predstavu mám. Je to predstava v tom, že vláda v súčasnej situácii musí poskytnúť finančné prostriedky na to, aby všetky tieto objekty sa zrealizovali a opravili do pôvodného stavu. Nebude to jednoduché, nebude to ľahké, ale ja som presvedčená, že spoločnými silami, tak ako doteraz pracujeme, tento výsledok dosiahneme. Aj keď je vláda v demisii, je premiér v demisii, tu sa jedná o historické dedičstvo, ktoré nie je len Štiavnica, Štiavnické, nie je len slovenské, ale ono je svetové. Banská Štiavnica je vlastne na zozname svetového dedičstva UNESCO. My v zmysle dohovoru o ochrane svetového kultúrneho dedičstva sa štát zaviazal toto dedičstvo chrániť, zveľaďovať a odovzdať budúcim generáciám. A to je naša úloha, aby sme toto spoločne dosiahli. Ja prísľub mám svoju predstavu, ako ísť a chcem sa z tohto miesta poďakovať, že za doterajšie po tieto dni naozaj my robíme celé hodiny. Boli to strašné dni, vám poviem aj pre mňa. Hoci roky robím samospráve, takmer celý svoj život, ale bolo to náročné, bolo to ťažké, ale našli sme do dnešného dňa, do každej veci jedné spoločné riešenie, ako ísť ďalej, ako tie pamiatky zachrániť. Teraz ich potrebujeme dostať, ako som spomínala, pod nejakú strechu dočasne, s tým, že okamžite začneme pracovať v spolupráci s pamiatkovým úradom na projektoch pre jednotlivé objekty. Samozrejme, budeme pomáhať aj súkromným tým vlastníkom, aby tá práca bola koordinovaná. A máme svoju predstavu, ako tieto finančné prostriedky postupne do Banskej Štiavnice dostať. Viete, pre mňa to boli ťažké chvíle a citovo, keď som to videla, tak to nechcem ani opisovať. Ale na druhej strane chcem sa poďakovať naozaj všetkým. Aj dnes som mala telefonát, kde práve magistrát mesta Prahy, ktorý prvýkrát vlastne Banská Štiavnica ešte za spoločnej republiky išla na zápis. Prahu zapísali, Štiavnica musela ísť na dopracovanie a potom bola v roku 1993 zapísaná na zoznam svetového kultúrneho a prírodného dedičstva. Toto nešťastie pre nás sa stalo vlastne v roku, kedy si pripomíname 30. výročie. Ale vrátim sa k tomu telefonátu, kde vlastne tí, s ktorými spolupracujeme, mi volali, že magistrát mesta Prahy sa rozhodol finančne prispieť na záchranu budov v Banskej Štiavnici. Takisto ste počuli vyjadrenie pani prezidentky a pána prezidenta Českej republiky, mojich kolegov, primátorov, starostov, ktorí naozaj sami v týchto ťažkých situáciách, kedy samospráva sa zmieta v nedostatku finančných prostriedkov, sú ochotní Banskej Štiavnici pomôcť, ale nemôžem povedať k veci, v sobotu navštívili Banskú Štiavnicu aj pán premiér, pán minister obrany, pán minister vnútra, pani ministerka kultúry. Bol v Banskej Štiavnici aj pán generálny riaditeľ Ižvol, ktorý je tu s nami na besede, aj pán prezident Hasičského a záchranného zboru. Naozaj prísľub bol, urobí sa všetko preto, aby Banská Štiavnica sa zaskvela
opäť svojej kráse. Pred nami je ťažká úloha, ale my sme rozhodnutí túto úlohu splniť a dotiahnuť do zdarného konca. A môjim takým vnútorným tým cieľom, ktorý som si pred seba dala, je, aby v čo najkračom čase sa Banská Štiavnica i tieto objekty obnovili. A keď budem zo svojej pozície odchádzať, verím, že budem odchádzať s pocitom, že ručné námestie je opäť v poriadku a otvára svoju náruč všetkým tým, ktorí si pamätajú tú jeho krásu. Pani primátorka, vidieť, že nádej a entuziasmus nestrácate, určitým inšpirujete aj svojich spoluobčanov v meste Banská Štiavnica. Budeme vám všetci držať palce. Ak bude niečo, s čím vám budeme môcť pomôcť, urobíme to veľmi radi. Držte sa, želám príjemný večer, ak je to možné, do Banskej Štiavnice. Ďakujem pekne, pán Bielík. Viem, že aj vy ste veľkým fanúšikom Banskej Štiavnice. Ďakujem vám všetkým, ďakujem všetkým ľuďom, ktorí akýkoľvek spôsobom, či morálnou podporou, finančnou, alebo akýmkoľvek spôsobom Banskej Štiavnici v týchto ťažkých časoch pomáhajú. Ďakujem veľmi pekne, pekný večer všetkým. Držte sa. Ďakujeme veľmi pekne. Pán prezident, ešte predsa len jedna téma navyše, aby toho nebolo málo, tak včera bol veľký požiar v Nových Zámkoch. Tam horela výrobná hala. S akou bilanciou? Tam už sa môžeme rozprávať o príčine, možnej príčine? Áno, máte pravdu. Včera, krátko po 22. hodine, sme boli vyzvaní na zásah v priestoroch priemyselnej haly v Nových Zámkoch. Mali sme to ohlásené ako požiar nákladného vozidla kamióna, ktorý parkoval pri tejto hale. Požiar sa preniesol na túto skladovaciu halu. Zachvátil ju vlastne aj so zásobami, ktoré boli vo vnútri tej haly. V podstate predpokladáme škodu vyše 1 000 000 eur. Osobné práce skončili dnes ráno, krátko po 9.30. Jedna z variant, ktorá hovorí o možnom vzniku požiaru, hovorí aj o tom, že mohlo ísť aj o cudzie zavinenie. V súčasnosti v spolupráci s krajským riaditeľstvom hasičského záchranného zboru v Nitre preverujeme to, akým spôsobom tá hala bola užívaná. Na mieste bude vykonaný štátny požiarny dozor, ktorého účelom bude zistiť, ako bola prevádzkovaná a či množstvo a druh materiálu, ktoré tam boli skladované, boli v súlade s našimi predpismi a v súlade vlastne s nastavenými parametrami konštrukčných prvkov tej haly. Mm-hmm. Takže to bude takisto ešte predmetom zisťovania. Určite nás budú zaujímať aj výsledky. Dovolte mi ešte jednu otázku, ale predsa len navyše. Videli sme to v Banskej Štiavnici. Ten vietor spôsoboval pomerne veľké šírenie, rýchle šírenie toho požiaru. Vieme, aká je situácia. Dnes je, myslím, deň rovnodennosti. To znamená, začína sa nám otepľovať. Tej vody sme cez zimu veľa nemali. Mnoho oblastí Slovenska je vyschnutých. Dá sa predpokladať, že s teplejšími mesiacmi budete mať viac práce. Ako sa na to pripravujete? V podstate naša sezóna, ak sa to tak dá nazvať, a v súvislosti s príchodom jarného obdobia začína práve v týchto mesiacoch. A pomaly sa nám začínajú navyšovať počty požiarov v prírodnom prostredí. A musím povedať, že po 16 rokoch, v priebehu minulého roka, keď sme hodnotili štatistiku, sme mali požiare ako primárny dôvod výjazdovej činnosti v hasičskom záchrannom zbore. Čiže preskočili na všetky iné zásahy, dokonca navýšili sa požiare v prírodnom prostredí o 3000 za rok, čo je veľmi veľa. Samozrejme, my pracujeme na tom, aby sme dobudovali naše moduly, ktoré sú určené primárne na zdolávanie požiarov v prírodnom prostredí a doplnili si našu mobilnú techniku a vybavenie tak, aby sme vedeli v tomto pracovať čo najefektívnejšie, čo najrychlejšie. Na to nám slúžia projekty na rozšírenie týchto kapacít, ktoré tento rok budeme dokončovať. Tento problém však nie je len u nás. Celá Európa vníma zmenu klímy ako veľmi dôležitý faktor, ktorý sa odzrkadluje aj v náraste tohto typu požiarov. A dokonca sme boli požiadaní zohľadom na
naše minuloročné nasadenia v iných krajinách na to, aby naše jednotky boli ako keby predsunuté v klimaticky náročných podmienkach. Buď to Grécka alebo Francúzska, zatiaľ dojednávame podrobnosti, či takáto jednotka tam bude vyslaná alebo nie, už vopred, ešte pred vznikom požiaru, o čo požiadali vlastne tieto členské krajiny Európskej únie. Ale samozrejme súčasne musíme dbať na to, aby ostalo o slovenské prírodné prostredie ochránené, aby sme vedeli adekvátne zasahovať v každom prípade, keď to bude nevyhnutné. To znamená, navyšujete nejakým spôsobom kapacity hasičov, techniky vzhľadom na to, že máme stále sušie a sušie podnebie? Áno, čo sa týka počtu hasičov, na teraz nemáme to navýšenie schválené, ale zvažujeme vlastne o požiadanie otvorenia ďalších počtov a nárastu len zásahových hasičov. Čo sa týka techniky, v tomto období vlastne očakávame dodávku lesných špeciálov, ktoré majú slúžiť v hornatom lesnom prostredí na to, aby sme vedeli tam efektívne zdolávať požiare a nahradia nám vozidlá, ktoré už vekovo, ale aj fyzicky vlastne sú opotrebované. Takže budem rád, keď v priebehu nasledujúcich 2 mesiacov dostaneme tieto vozidlá a ešte vyčerpávame celú rámcovú zmluvu na maximálny počet, ktorá táto rámcová zmluva môže poskytnúť a navyšujeme takto ten počet, aby sa dostali do celého Slovenska. Niečo som započul, že celý hasičský a záchranný zbor má prejsť nejakou reorganizáciou. Niečo hovoria dobrovoľní hasiči, že sa im to nie veľmi pozdáva. To už ale bude téma na ďalšiu tému dňa. Budem veľmi rád, keď budete, pán prezident, opäť našim hosťom. Veľmi pekne ďakujem. Budem sa tešiť a prosím, dovolte aj mňa, aby som sa poďakoval všetkým, ktorí sa zúčastnili aktívne na zdolávanie požiaru v centre Banskej Bystrice, nielen príslušníkom a členom hasičských jednotiek, ale aj občanom, ktorí urobili veľké množstvo práce, a najmä pri záchrane tých pamiatkových predmetov, ktoré boli ohrozené požiarom. Takže ďakujem. No, sme tu odkazaní jeden na druhého. Musíme si to čím skôr zase uvedomiť. Veľmi pekne ďakujem ešte raz. Želám príjemný večer. Deravá ústava. Sporom MIGy, ktoré majú pomôcť Ukrajine, dostal pod paľbu aj ústavný súd. Hlas hovorí, že mal vstúpiť do hry a rozhodnúť. Smer zas, že nebude čakať na verdikt, ktorý príde po mesiacoch. Ústavní právnici politikom odkazujú, že diery v ústave by mali zaplátať. Je to ústavne čisté. Takto premiér Heger ukončil spor o darovanie MIGov na Ukrajinu. Opozícia ale trvá na tom, že odvolaná vláda na to právo nemá. Kritika sa ušla aj ústavnému súdu. Vraj to mal zobrať do vlastných rúk. Na čo nám je ten ústavný súd, že sa bude na nás košiť len pozerať, usmievať sa a nebude nám dávať v zásadných celospoločenských otázkach žiadne odpovede? Ústavní právnici ale kontrujú. V praxi by to znamenalo, že krajinu bude riadiť súd a nie vláda. Preto tvrdia, je to výstrel na slepo. Ústavný súd nemal žiadnu možnosť sa toho proaktívne chopiť. Ústavný súd je mocná inštitúcia a keby mohol sám začať tieto konania, čiže vyberal by si, do ktorých konaní pôjde, tak by to bolo naozaj z hľadiska delby moci nevyvážené. Aktuálne kritici myslia vážne, ešte stále majú aj ostrý náboj Hegerovú vládu bez dôvery poslať s MIGmi na ústavný súd, aby raz a navždy rozhodol, čo odvolaná vláda môže a čo nie. Tým poslancom, ktorým sa to nepáči, ak sa ich nájde aspoň 30, tak tu majú možnosť dať návrh na ústavný súd, návrh na začatie konania o výklade ústavy alebo ústavného zákona. To máme teraz čakať, kým sa ústavný súd rozhýbe za 5 rokov a príde s nejakým výkladom ústavy Slovenskej republiky. My sme si zle zapli hneď prvý gombík. My sme povedali, že v situácii, kedy Národná rada vysloví nedôveru vláde, tak takáto vláda môže ešte 10 mesiacov pôsobiť. A aby toho nebolo málo, medzinárodnú zmluvu vojenskej povahy musí odobriť parlament. Vláda ale tvrdí, že darovanie MIGov Kyjevu nie je vojenský počin. Aj tu by mohol mať posledné slovo ústavný súd. Háčik je v tom, že podľa ústavy iba na návrh prezidentky alebo vlády. To je systémový problém, ktorý tu máme a do budúcna minimálne by tam mala byť tá parlamentná menšina prehlasovaná, čo je v súlade s tou logikou, že prehlasovaná menšina nevládne, ale aspoň má mať možnosť kontroly. Riešenie, aby sa už podobný chaos a spory v budúcnosti neopakovali, majú v rukách ako inak poslanci. V parlamente totiž aktuálne hneď niekoľko návrhov na zmenu ústavy. Namiesto referenda o predčasných voľbách či práva na hotovosť by ústavný právnik odporúčal zaplátať všetky diery, ktoré odhalilo vládnu
rozhodnutie odvolanej vlády. Vrátane úplne prvej. Napríklad v Nemecku vymysleli systém konštruktívneho vyslovenia nedôvery. To znamená, že vy keď chcete vysloviť nedôveru vláde, tak už máte automaticky pripraveného toho nástupcu vo forme predsedu vlády. Nesporným plusom je stabilita. Martin Inhardt, Teatri. Vincent Bujňák, ktorý bol niekoľkokrát aj v reportáži Martina Linharta, je teraz naživo v štúdiu Televízie Teatri. Vítajte u nás. Dobrý ďakujem večer. Ďakujem za pozvanie. Ja ďakujem za to, že ste ho prijali. Viem, že ste takisto trochu viac vyťažení. Dnes ste už mali niekoľko rozhovorov na tieto témy. Ja by som chcel začať trochu z iného uhla pohľadu a porozprávať sa s vami o iných aspektoch, ako boli povedzme tie, ktoré môžu súvisieť so zmenami ústavy. Pán Bujňák, vláda Eduarda Hegera sa rozhodla, že pošle naše MIGy na Ukrajinu. Má podľa vás na takéto rozhodnutie mandát? Teraz sa rozprávame o tom, či ide alebo nejde o zásadnú otázku domácej a zahraničnej politiky. Na úvod je potrebné zdôrazniť rozdiel medzi občianským postojom a medzi ústavnoprávnym stanoviskom. Pretože moje občianske stanovisko alebo občiansky postoj je jednoznačný. Ukrajina je obeťou ruskej agresie a je v našom najlepšom záujme, aby sa hranice v Európe nemohli prekresľovať bez súhlasu dotknutého štátu. Ale ja nemôžem občiansky postoj vkladať do ústavnoprávneho stanoviska, pretože ústavnoprávne stanovisko má byť výsledkom ústavného textu a judikatúry ústavného súdu. Takže to bolo potrebné zdôrazniť hneď na začiatok. A teraz k tomu samotnému riešeniu alebo k otázke mandátu. Veľmi ma mrzí, že tu boli k dispozícii právne nepriestrelné riešenia a nešlo sa touto cestou. Právne nepriestrelným by bolo vymenovanie vlády, pretože vymenovaná vláda by mala od prvého dňa plný rozsah právomocí. Rovnako právne nepriestrelným riešením by bola zmena ústavy a v utorok 14. marca sa v Národnej rade rokovalo v druhom čítaní o návrhu na zmenu ústavy. Keby k tomu bol podaný pozmeňujúci návrh a to by bolo schválené, tak v stredu 15. marca už všetko mohlo byť uzavreté a bolo by to právne nepriestrelné. A my sme sa rozhodli ísť cestou, ktorá je taká právne čistá, že jeden pracovný deň od piatka, čiže dnes už máme 4 ústavných právnikov, ktorí sa verejne vyjadrili k tomu, že tam vidia chyby alebo že tam vidia problémy. Okrem pána docenta Procházku napríklad aj pán docent Marek Káčer, pán docent Tomáš Ľalík a ja som 4. ústavný právnik, ktorý má rovnaký názor. Čiže nemôžeme hovoriť o právne čistom riešení a povieme si teraz konkrétne tie problémy. Aj som ale spomínal vašu dnešnú diskusiu, keď napríklad pán Kresák mal iný názor, ako máte vy. No ale to sú jednotlivé detaily, ktoré si teda postupne rozoberieme. To znamená, vaša odpoveď na tú moju otázku, či má vláda na takéto rozhodnutie mandát, znie? Znie, máme tu problém, ústavnoprávny problém, čiže vidím tu problém z hľadiska toho, že jednak je to kolízia s judikátom Ústavného súdu z roku 2015 a jednak je tu otvorená otázka medzinárodná zmluva vojenskej povahy a toto nebolo riadne vysvetlené, pretože chýba k tomu právna analýza, ktorá podľa rozhodnutia ministerstva spravodlivosti aj ministerstva obrany zjavne ani neexistuje. Dobre, takže by sme sa museli teda pozrieť na to, či tieto kroky vlády boli v súlade s tým, čo hovoríte a predpokladám, že keďže neboli, tak vaša odpoveď medzi riadkami teda znie, že ten mandát pravdepodobne v tejto situácii asi nie je. Kto môže ale o tom definitívne rozhodnúť? To nerozhodneme my dvaja. Vy máte väčšiu odbornosť zďaleka ako ja, ale to nie je na nás, aby sme takéto veci rozhodovali. Je to podobná situácia ako v roku 2021, keď bola horúcou ústavnoprávnou témou otázka referenda o predčasných parlamentných voľbách. A vtedy tu bola veľká skupina ústavných právnikov, ktorí hovorili, že je to v súlade s ústavou. Ja som patril k tej menšine, ktorá hovorila, že na základe výsledkov nášho výskumu sme dospeli k záveru, že je to v rozpore s ústavou. A hlava štátu sa vtedy veľmi správne a štátnicky obrátila na ústavný súd, pretože práve tým dala možnosť celú vec uzavrieť a zvýšiť tú právnu istotu, odstrániť stav právnej neistoty. Čiže áno, je tu ústavný súd, na ktorý bola možnosť sa obrátiť a napríklad aj bývalý pán predseda ústavného súdu, pán profesor Mazák, on v jednom rozhovore hovoril, že je tu možnosť obrátiť sa zo strany vlády na ústavný súd, aby nechala ústavný súd preskúmať, že či je ústavne súladné obmedzovať jej právomoci. A takýmto spôsobom sa mohlo získať aspoň stanovisko ústavného súdu, alebo mohlo to byť taký pokus o získanie toho stanoviska, pretože niekto sa obáva, že by to trvalo dlho alebo dlhé časové obdobie, kým by ústavný súd rozhodol, ale o takomto návrhu na pozastavenie účinnosti právnej normy, tak ústavný súd má v zmysle zákona rozhodnúť bezodkladne. A ja pripomínam, že keď bola pandémia na začiatku a bol tu zákon o zbere údajov, tak ústavný súd tiež dostal návrh na začiatie konania o súlade právnych predpisov a rozhodol o tom návrhu na pozastavenie účinnosti bezodkladne a v tom
rozhodnutí ozrejmil aj širšie súvislosti celého problému. A k tejto situácii mohlo dôjsť aj teraz, keby vláda podala návrh na ústavný súd podľa nápadu pána bývalého predsedu ústavného súdu, ale o tento nápad zjavne nebol záujem. Takže to je tretie riešenie, okrem vymenovania vlády a tých ďalších, ktoré ste spomínali, zmeny ústavy, tak toto by bolo tretie riešenie. Zaujímavé. Ale to, čo ste spomínali, predsa len zmena ústavy a vymenovanie vlády a tak, to asi narážalo na politickú vôľu, jej nedostatok tej politickej vôle, pretože to by si vyžadovalo aj istú politickú sílu, ktorá momentálne na Slovensku je pomerne ambivalentná, ťažko sa určuje, kto je kto a ktorá tá síla má vlastne definitívny vplyv na dianie na Slovensku. Ak dovolíte, vláda nakoniec cez ministra zahraničných vecí splnomocnila ministra obrany na podpis medzinárodnej zmluvy s Ukrajinou. To znamená, to je tá konštrukcia, ktorú teda vláda prezentuje ako ústavne čistú. Ešte raz opakujem, minister zahraničných vecí delegoval právomoc na ministra obrany, aby podpísal medzinárodnú zmluvu. Samotný tento akt niečo vyriešil z vášho pohľadu? Vláda sa samozrejme snažila prísť s niečím, čo bude vedieť obhájiť. Je to obhájiteľné riešenie? Zotrvávam na tom, že je tam problém z hľadiska kompetencie rozhodovať o zásadných otázkach vnútornej a zahraničnej politiky, lebo ja vychádzam z rozhodnutia Ústavného súdu ešte z roku 2015, kde Ústavný súd sa vyjadril, že nominácia kandidátov na sudcov do medzinárodných súdnych orgánov, že to je zásadná otázka vnútornej a zahraničnej politiky, a Ústavný súd povedal, že keď vláda v takejto veci rozhoduje, tak je to spojený výkon právomoci, čiže dvoch písmen, ako sú tie písmená v ústave a sú tam definované tie právomoci, čiže pokiaľ je takáto medzinárodná zmluva zároveň zásadnou otázkou zahraničnej politiky, čo si myslím, že je, tak potom nebolo možné takýto postup zvoliť, pretože vláde chýba tá právomoc v oblasti zahraničnej politiky a rozhodovania o zásadných otázkach. Zbytočne pán Káčer delegoval právomoc na pána Naďa, pretože sami sebe túto právomoc nemôžu udeliť. Presne tak, lebo ústava je tá, ktorá obmedzuje okruh právomocí, a teda máme tu obmedzený okruh právomocí na základe novely ústavy, ktorá bola prijatá v roku 2011. Mal som možnosť sledovať váš rozhovor aj s pánom Kresákom. On spomínal inú situáciu, keď sme napríklad na základe takéto medzinárodnej zmluvy dodali zbrane do Afganistanu. On tvrdí, že vtedy to nebola zmluva vojenskej povahy. Áno, pozeral som si tú zmluvu na stránke rokovania.sk a rovnako aj tie podkladové materiály, a vidím tu zásadný rozdiel v tom, že keď posielate, povedzme, pušky a pištole do Afganistanu, ktorý nie je váš sused, ale je v inej končine sveta, tak sa to nedá porovnávať s tým, keď máte tu suseda, ktorý je vo vojne, pretože bol napadnutý od agresora, a vy sa snažíte aj v zmysle vyjadrení členov vlády pomôcť ovplyvniť výsledok tejto vojny tak, aby ste teda tým, že poskytnete vojenské stíhačky, aby ste pomohli Ukrajine najviac, ako sa dá. A tým pádom aj sebe pomohol. Áno, a dokonca sa teda používalo to vyjadrenie, že týmto spôsobom pomáhame zabraniť tomu, aby boli ruské vojska v Užhorode na slovensko-ukrajinskej hranici, ale tým pádom to nie je porovnateľná situácia s puškami a s Afganistanom. Ale pokiaľ teda vláda je toho názoru, že toto nie je medzinárodná zmluva vojenskej povahy, tak to nevyhnutné minimum, čo k tomu mala urobiť, je zverejniť právnu analýzu, o ktorú sa opiera. Ale napríklad Rádio Slovensko zistilo, že keď sa občan podľa infozákona obrátil na ministerstvo obrany a ministerstvo spravodlivosti, tak mu vydali rozhodnutie, kde povedali, požadovaná informácia nie je k dispozícii a právna analýza nie je k dispozícii v akejkoľvek zaznamenanej forme, čiže ani v elektronickej forme, ani v písomnej forme nie je k dispozícii, čo teda vytvára jeden z dvoch problémov alebo jedna z dvoch zlých možností. Prvá možnosť je, že tá právna analýza skutočne neexistuje, a je to tak, ako napísalo ministerstvo obrany a ministerstvo spravodlivosti do svojho rozhodnutia podľa infozákona, čo by bol veľký problém, lebo by sa prijalo takéto závažné rozhodnutie bez právnej analýzy. Alebo je tu druhá možnosť, že tá právna analýza existuje, ale potom bol porušený infozákon, čo by bol tiež zlý spôsob, ako vykonávať verejnú moc. Viem si predstaviť, že tá zmluva môže byť utajená, ale právna analýza, na základe ktorej je tá zmluva postavená, asi veľmi ťažko. Toto by naozaj bolo porušením 211 toho zákona, ktorý nám umožňuje získavať informácie, ktoré sú vo verejnom záujme alebo ktoré sa týkajú nás všetkých. Dobre, to znamená, ak sme hovorili teda o tom Afganistane, o tom porovnaní tam, vy stále tvrdíte, že je to iná situácia, a aj táto zmluva, ktorú podpísal nakoniec Jaroslav Naď s Ukrajincami, je podľa vás vojenskej povahy?
My učíme študentov na právnickej fakulte, že zmluva sa posudzuje podľa svojho obsahu. A rovnako pri výklade a aplikácii ústavných noriem treba vychádzať zo zmyslu a účelu. Nie z názvu. Áno, to znamená, že keď teraz by niekto sa snažil argumentovať, že taká bola prax doteraz, ale ja nepoznám situáciu, keď by sme cez medzinárodnú zmluvu dávali susedovi, ktorý je vo vojne, takýto významný objem vojenského materiálu. Čiže keď už toto nie je medzinárodná zmluva vojenskej povahy, tak naozaj význam toho pojmu bol v praxi vyprázdnený, čo by bol tiež problém. No, je veľmi nebezpečné, ak slova strácajú význam, pretože na tých slovách a ich význame je postavený náš celý legislatívny systém, náš volebný systém, koniec koncov slovenským jazykom sa živia právnici, živíme sa ním my a je to podklad na to, aby sme dokázali komunikovať aj s ostatnými občanmi. Naozaj je veľmi nebezpečné, ak sa začínajú zamieňať pojmy a relativizuje význam slov. Vláda najprv avizovala, že si vypýta mandát od Národnej rady, napokon od toho ustúpila. Ak by teda sa ukázalo, že naozaj ide o zmluvu vojenského charakteru, potrebovala by vláda aj súhlas parlamentu? Áno, podľa článku 7.4 našej ústavy potrebujete na to súhlas Národnej rady, lebo je tam uvedená v tomto článku 7.4 medzinárodná zmluva vojenskej povahy a nevyžaduje sa tam ústavná väčšina, ale vyžaduje sa tam väčšina 76 poslancov Národnej rady aspoň. Čiže je to väčšina zo 150 poslancov, čiže minimálne 76. A je to štandardný proces, ktorý prebieha pri medzinárodných zmluvách tohto typu. Kopec si viem predstaviť, prečo sa nakoniec vláda nevydala takýmto smerom, pretože po slovách Igora Matoviča tá podpora 76 poslancov v Národnej rade vôbec nebola istá. Igor Matovič takisto tvrdí, že ide o zásadnú vec našej zahraničnej politiky, takže tento spôsob by asi neodobril. Ako vnímate fakt, že stíhačky budú darované? A teraz prosím, opäť sa zamerajme na to slovo darované. To znamená bez nejakej odplaty, bez toho, aby sme za to niečo oficiálne dostali. Áno, ono sa hovorilo o nejakých 900 miliónoch, ale myslím si, že v tej konkrétnej medzinárodnej zmluve to je čisto darovacia zmluva, ktorá nemá tam nejaké protiplnenie. Má to oporu v zákone o štátnom majetku alebo v iných zákonoch Slovenskej republiky darovať niečo? Áno, keď som si pozeral znenie zákona číslo 278 z roku 93 o správe majetku štátu, tak je tam paragraf 1-3, ktorý hovorí o tom, že medzinárodná zmluva, ktorou je Slovenská republika viazaná, má prednosť pred týmto zákonom. No dobre, ale keď nepoznáme jej obsah, môžeme to aj relevantne posúdiť, či naozaj je to zmluva takého charakteru. Táto konkrétna zmluva, ktorá bola podpísaná, by bola takého charakteru? Ona je určite medzinárodnou zmluvou a pokiaľ teda prejde štandardným procesom schvaľovania, tak ako to má byť podľa článku 7.4, tak potom jednoznačne boli splnené tie vnútroštátne požiadavky. Čiže pokiaľ bude schválená postupom, ktorý ústava predpokladá, potom jednoznačne bude mať prednosť pred zákonom a spadne do tej kategórie paragraf 1-3 toho zákona, čiže nebude tu problém z hľadiska darovania. Dobre, to konec koncov bude aj cieľom posudzovania už pri darovaní S-300, pretože tam padli nejaké trestné oznámenia práve v tejto súvislosti. Opravte ma, ak sa mýlim, ale pokiaľ viem, tak medzinárodné zmluvy u nás podpisuje pani prezidentka. Áno, len tuto v tejto situácii je to tak, že vy máte v ústave napísané, že hlava štátu môže preniesť dojednávanie medzinárodných zmluv na vládu a k tomuto rozhodnutiu došlo ešte v roku 2001. Čiže tu sa argumentuje tým, že vláda používa práve toto písmeno, ale ide o to, že keď stále to bude súbežný výkon aj tej právomoci rozhodovať o zásadných otázkach zahraničnej politiky, tak bude to teda spojený výkon týchto ústavných právomocí a potrebujete aj právomoc rozhodovať o zásadných otázkach zahraničnej politiky a pokiaľ takúto právomoc nemáte, tak to robiť nemôžete. A tu by som ešte doplnil, že my právnici sa pozeráme na právo ako na systém. A systém zo svojej podstaty nesmie byť nelogický a tiež vychádzame teda z prezumpcie racionálneho normotvorcu, ktorý cizeluje ten systém takým spôsobom, aby naozaj dával logiku. A nedávalo by logiku, ak by ústavodarca v roku 2011 zakázal odvolanej vláde rozhodovať uznesením o zásadných otázkach zahraničnej politiky, ale umožnil by to cez medzinárodnú zmluvu. Čiže tam nebude dôležitá forma, ale bude naozaj dôležitý ten obsah. Čiže keď to spadne aj pod ten pojem zásadná otázka zahraničnej politiky, tak potom potrebujete obidve tie právomoci. Alebo inými slovami, pokiaľ by určitá medzinárodná zmluva nebola otázkou zahraničnej politiky zásadnou, tak potom by to aj odvolaná vláda mohla robiť. Ale tuto sa domnievam, že ide o zásadnú otázku a rovnaký názor o tom, že ide o zásadnú otázku, napríklad vyslovil aj pán bývalý predseda Ústavného súdu alebo aj bývalý sudca
ústavného súdu, ktorý je autorom mnohých komentárov k ústave. No, mnoho poslancov zmenilo na to teda darovanie stíhačiek názor v momente, keď im minister Naď prezentoval kompenzácie za cirka 900 miliónov dolárov. Niečo má byť v zbraniach, niečo má byť dokonca v peniazoch. Mení fakt, že teda tie v úvodzovkách darované stíhačky budú aj niečím kompenzované, že za to niečo dostaneme, už to dáva, povedzme, tú dohodu do nejakého iného svetla? To samo o sebe ešte nevyraďuje takýto prípad z toho, že ide o zásadnú otázku zahraničnej politiky. Je to niečo, čím sa možno snaží pôsobiť na partnerov alebo na verejnosť, že je to výhodné, ale to, že niečo je ešte výhodné, ešte neznamená, že to bude aj v súlade s ústavou, pokiaľ máme obmedzený rozsah právomoci ako odvolaná vláda. No, najmä by sme to radi videli niekde na papieri konečne, aby sme sa opäť na to mohli aj my novinári pozrieť, pretože, ako som už spomínal, v tej samotnej dohode sa tieto kompenzácie vôbec nespomínajú. To je čisto darovacia zmluva. Uvidíme teda, že či sa dozvieme čoskoro, akú bojovú techniku nám Spojené štáty americké za tieto MIG-y chcú dať, prípadne aká bude tá finančná kompenzácia. Dovoľte mi poslednú otázku. Viem, že vy sa nezaoberáte trestnoprávnou rovinou, takže zostaňme len vo všeobecnej. Vláda prijala rozhodnutie konsenzom. Tam nevieme, že či sa niektorí ministri nezdržali hlasovania, ale v zásade nikto nebol proti. A bude vláda v prípade, ak sa ukáže, že postupovala protiústavne, teda zodpovedná ako celok? Je to vôbec možné stíhať vládu ako celok? To je veľký problém, že z hľadiska ústavnoprávnej zodpovednosti parlament, ktorý je priamo volený ľuďmi, on dnes nevie vyvodiť ústavnoprávnu zodpovednosť voči členom vlády, pretože vláda, ktorá bola odvolaná, tak vládne na základe toho poverenia podľa článku 115 odsek 3 a tým pádom, keď by aj parlament bol nespokojný s tým, ako sa dnes riadi určitý rezort, tak nevie vysloviť nedôveru a to má potom veľmi negatívne dôsledky, lebo keď máte parlamentnú opozíciu, tak parlamentná opozícia má štandardne dva nástroje a to je nedôvery členovi vlády, ale túto to nemôže použiť a potom ten ďalší nástroj je mimoriadna schôdza. Ale pri mimoriadnych schôdzach to nie len v tomto, ale aj v inom volebnom období, v minulom volebnom období to funguje tak, že keď tá väčšina nie je spokojná s návrhom programu, tak ten program neschváli a žiadna mimoriadna schôdza sa nekoná. Čiže toto je aj problém z hľadiska nejakých kontrolných nástrojov, ale môže ešte celá táto situácia narobiť veľké škody v budúcnosti v ústavnom systéme. Vysvetlím na konkrétnom príklade. Predstavte si, že by ste mali prezidentské voľby a prezidentské voľby by vyhral kandidát za politickú stranu X. A potom by nasledovali parlamentné voľby a tie by dopadli tak, že politické strany okolo tej frakcie X by získali 61 mandátov a potom ich názoroví oponenti by získali 89 mandátov. 89 plus 61 to vám dáva 150 a v takejto situácii by bolo legitimné a ústavne korektné, ak by hlava štátu vytvorila alebo vymenovala vládu na podklade toho, ako si to žela tá parlamentná väčšina 89 poslancov. Ale v tejto situácii a po napríklad tomto vzore by bolo možné, aby ona teda postupovala takým štýlom, že vymenovala by vládu, ktorú by podporovala tá menšina, tých 61 poslancov. Ústavne by to nebolo korektné, ale nedalo by sa s tým robiť nič, pretože na ústavnú obžalobu voči hlave štátu potrebujete 90 poslancov, čo by tých 89 poslancov nemalo. A teda vláda, ktorú by podporovalo 61 poslancov, by predstúpila pred parlament, ten by jej nevyslovil dôveru a hlava štátu by ju odvolala a poverila by ju vykonovaním pôsobnosti v obmedzenom rozsahu a mohla by byť na čele ministerstiev, alebo teda boli by tam na čele ministerstiev ľudia, ktorí by v skutočnosti reprezentovali tú menšinu a nedalo by sa s tým robiť nič. A ešte takáto vláda by potom hovorila, že budeme interpretovať naše právomoci extenzívne po vzore dnešnej situácie z roku 2023 a napríklad budeme cez medzinárodné zmluvy rozhodovať o zásadných otázkach zahraničnej politiky. Čiže toto aj do budúcna môže narobiť veľké škody a môže to podkopávať celý systém parlamentnej formy vlády, pretože my tu ideme dnes v riešení, ktoré malo byť dočasné a núdzové, čiže odvolaná vláda s obmedzeným rozsahom právomoci. My to riešenie sme sa rozhodli využiť do októbra 2023, čiže 10 mesiacov. Pripomína mi to situácia, ako keď idete na aute, máte pneumatiku, dostanete defekt a vy si dáte teraz tú dojazdovú rezervu a myslíte si, že pôjdete 300 alebo 400 km teraz tou dojazdovou rezervou, pričom korektné riešenie je ísť do pneuservisu, dať si to do poriadku, aby ste mali teda normálnu pneumatiku alebo inými slovami plný rozsah.
obsah právomoci. Ale aby som tomu vedel, aby som tomu rozumel úplne presne. Teraz ste popisovali situáciu, ak by bola vláda odvolaná v parlamente, alebo táto situácia môže nastať aj kedykoľvek po parlamentných voľbách. Jednoducho pani prezidentka sa rozhodne, že vymenuje túto vládu a vôbec ju nebude zaujímať, či má alebo nemá nejakú podporu v Národnej rade? Naražal som na hypotetickú situáciu s iným prezidentom, lebo pani prezidentka ukazuje, že ona dodržiava ústavu a ctila by si ústavu určite aj v tomto prípade, ale keď by tu bol prezident, ktorý by chcel napríklad po vzore iných prezidentov, napríklad z Českej republiky, pána prezidenta Zemana, vykonávať tie právomoci trošku extenzívnejšie, tak by mohol práve túto situáciu využiť na to, aby dal alebo vymenoval tú menšinu, skutočnú menšinu, a tá väčšina tých 89 poslancov napríklad by s tým už nevedela robiť nič, a takáto vymenovaná menšina by mohla vládnuť na podklade tých obmedzených ústavných právomocí, lebo potom by tam došlo k tomu, že by nebola vyslovená dôvera takejto menšinovej vláde, ale to je nebezpečné, že ona by mohla pôsobiť dlhé časové obdobie, pretože my nemáme tu dnes časové obmedzenie, dokedy sa dá týmto systémom konať. Na základe poverenia prezidenta by vlastne mohla takýmto spôsobom fungovať. To znamená, ak sme na začiatku v našom príspevku hovorili o nutných zmenách ústavy, tu vidíte na to priestor. Jednoznačne, a je to dôsledok tej nepodarenej novely ústavy z roku 2011, ktorá bola prijímaná v skrátenom legislatívnom konaní v priebehu niekoľkých hodín, nedomyslene. A teraz sme konfrontovaní s týmito problémami, ktoré vznikajú kvôli tomu, že práve bola šitá horúcou ihlou. Keby sme sa inšpirovali napríklad tým Nemeckom a zobrali si systém konštruktívneho vyslovenia nedôvery, tak dnes by sme tento problém nemali. Pán Buňák, veľmi pekne vám ďakujem, veľmi si vážim to, že ste si dnes večer našli čas pre divákov televízie Teatry. Uvidíme, ako sa celý tento právny ústavný spor bude ďalej uberať, ako to nakoniec dopadne so slovenskými MIG-mi. Budem veľmi rád, keď budete opäť našim hosťom. Ďakujem za pozvanie a želám pekný večer. Pekný večer. Dámy a páni, vám ďakujem za pozornosť a čas, ktoré ste venovali dnešnej téme dňa. Bola to prvá téma dňa v tomto týždni. Budem sa na vás tešiť opäť zajtra. Dovidenia.